Prichádzajú, aby čelili. Ježiša! Nebezpečne zábavným nástrahám. Však ale ona je sprostá. Kvôli ho nič nezastaví. A Petra Polnišová do toho skočí po hlave. Toto je neudržateľné. A poriadne sa do toho ponorí. Nezlom to. Show, kde nič nie je isté. To ste. Dulina! No. Ale duchoň, dobrý deň. Ale hodno duchoň. Iba to, že to bude... Strašná šlajda. Možné je všetko. V sobotu o 20:30 na Markíze.